Ahojte, zdravím všetkých z Talianska na Slovensko. Počas týchto ťažkých dní u nás a už bohužiaľ aj u vás. Veľmi veľa z vás sa ma pýta, aké to tu je, ako to vlastne prebieha, tá úplná izolácia nariadená štátom. A v podstate príde mi nezodpovedné, akoby neodpovedať na tie otázky, ktoré sú naozaj veľmi početné a veľmi časté, tak by som chcela aspoň veľmi v skrátke to zhrnúť. A máme vlastne teraz tretí deň od tzv. Chiusuri totale, čiže vlastne úplného uzavretia, ktorému predchádzala karanténa čiastočná a ešte taká akoby viacej benevolentná karanténa, ktorá za chvíľu bude nasledovať asi aj na Slovensku. Čiže vlastne prebehlo to tak podobne ako u vás teraz, tieto dni. Postupne sa zatvárali niektoré školy, potom všetky školy, niektoré zariadenia, potom všetky zariadenia a postupne vlastne obchody. Prebehlo to postupne, pretože niektorí ľudia veci chápu, niektorým ľuďom to bohužiaľ trvá dlhšie. Je to tak v Taliansku, ako aj na Slovensku. Takzvaná chiusura totale tu prebehla pred 3 dňami v priamom prenose o 7. večer. V podstate funguje tak, že je zákonom daný zákaz vyjsť von a vyjsť môžete len, pokiaľ si potrebujete kúpiť potraviny alebo máte nejaký urgentný zdravotný problém, ktorý teda by nemal súvisieť s koronou. Pokiaľ súvisí s koronou, tak samozrejme to funguje inak. Na to, aby ste vyšli, tak samozrejme to nie je len tak, musíte vyplniť príslušný formulár, kde dopredu uvediete, za akým účelom vychádzate. Ten formulár samozrejme je stiahnuteľný na milión stránkach, naozaj všade, posielajú vám ho aj operátori, takže je ťažké sa vyhovárať, že sa k človeku akoby nedostal. A tam presne uvedie meno, čas, číslo dokumentov a presný účel, s ktorým vlastne idem von. Hej, takže napríklad mám nejaký akutný zdravotný problém alebo idem si nakúpiť potraviny. Nákup potravín tiež je veľmi restriktívny, takže môže ísť maximálne jedenkrát za deň, maximálne jeden člen celej domácnosti. A ďalej supermarkety sú strážené políciou, je tam veľmi strážené, aby ľudia spolu vlastne akokoľvek nekomunikovali. Vpúšťa sa len po pár ľuďoch do obchodu, takže akoby neprebiehajú také tie scenáre ako aktuálne na Slovensku, že proste ľudia sa úplne utrhnutí z reťazce si tam kúpujú zásoby múky. Toto bolo tu asi pred 2 týždňami, keď sa pandémia blížila, ľudia proste dostali také tie prvotné šoky a rýchle skupovali všetko. Ja myslím, že veľa z vás to isto vie, že na Slovensku ani v žiadnej z našich európskych krajín nehrozí naozaj vypredanie potravín. Čiže aj keby bola akákoľvek pandémia, aj keby došlo, čo dúfajme, že nedojde ku zrúčeniu zdravotníctva, tak potraviny naozaj budú. Hej? Potravín je neurekom našťastie, takže prosím vás, nerobte v tomto akoby nejakú zbytočnú paniku a nehrňte sa húfom do supermarketov a neohrozujte sa. Chovajte sa, prosím vás, zodpovedne. Čo je určite dobré, pokiaľ máte nejaké zdravotné problémy a beriete priebežne nejaké lieky, ktoré si priebežne doplňujete, tak si prosím vás urobte zásoby týchto liekov. Hej? Ak náhodou sú všetky na predpis, ktoré dostávate raz za čas, tak sa poradte telefonicky so svojim lekárom, aby vám dal napríklad online predpis na tieto lieky a vy si ich vyzdvihnete v lekárni. A aby keď za týždeň, alebo neviem presne, kedy to príde na Slovensko, keď sa uvalí totálna karanténa, tak aby ste neboli nútení chodiť do lekárne a riskovať, že napríklad tá vedľa vás bude zavretá. Takže je to naozaj veľmi dobré sa akoby zásobiť vecami, ktoré budete reálne potrebovať. A takisto lieky na bežnú chrípku, takže acylpiriny, paraleny a všetky takéto tie veci, vitamíny, multivitamíny,
doplnky, ktoré bežne užívate, pokiaľ máte nejaké problémy, pokiaľ je niekto cukrovkár alebo proste alergik, čokoľvek, tak proste zásobte sa vecami, ktoré budete potrebovať. Opäť ale opakujem, nerobte si zásoby 20 kg múky a cestovín, pretože raz za pár dní určite môžete výjsť na to, aby ste si za prísnych bezpečnostných podmienok urobili nákup, hej? Takisto pokiaľ máte domáceho miláčika, tak aktuálne tu je povolené ísť pred dom s ním urobiť potrebu. Takže psík sa pred barákom niekde pri kriku vycíka, vykaká, vy to zbalíte, vyhodíte a idete naspäť domov. Takže žiadne fajčenie pred barákom, žiadne rozprávanie sa, nič, proste čiste pre potrebu toho zvieraťa. Ľudia v podstate spolu komunikujú o to viac cez telefón, cez vlastne všetky siete sociálne. Pokiaľ chcete, tak sa určite zásobte všetkými možnými DVDčkami, seriálmi, ktoré ste chceli vidieť. Čo samozrejme veľká časť si myslím z vás vie, že najohrozenejšou skupinou sú seniori, čiže ľudia nad 65-70 rokov, tam tie percentá úmrtnosti sú naozaj hrozostrašné. Takže prosím vás, dávajte pozor na svojich rodičov, na svojich starých rodičov, na vašich susedov, ktorí majú viacej rokov. Pokiaľ môžete, pomôžte im, čo znamená, urobte im nákup, hej, ktorý necháte pred dverami a pani si ho potom ešte vydezinfikuje. Spýtajte sa, čo by mohli potrebovať na to, aby nemuseli sa zbytočne vystavovať riziku. Hej, takže naozaj zamyslite sa nad tým. Pokiaľ to nie je nejak nevyhnutné, nechoďte na návštevy ku svojim babkám, tetkám. Proste nechajte to na obdobie po pandémii. Zbytočne ich neohrozujte. Že máte niekto, alebo že mám ja, alebo že máš ty, alebo kdokoľvek z vás koronu, tak to nie je hanba. Hej, môžeme ju mať naozaj úplne hocikto, nie je to naša vina, je to pandémia, to znamená, že sa týka všetkých z nás, týka sa celého sveta, takže prosím vás, pokiaľ máte nejaké podozrenie alebo čokoľvek, netajte to. Hej, ozvite sa proste na príslušných telefonických linkách, riešte to, snažte sa dať testovať, viem, že to teraz nie je úplne ľahké s tým testovaním, ale pokiaľ máte možnosť, snažte sa čo najviac testovať. A takisto ako to teraz prebieha tu, tak pokiaľ ľudia vychádzajú von, tak samozrejme je ideálne nosiť vždycky rúšku, prípadne jednorazové rukavice, pokiaľ sa dotýkate nejakých vecí, ktorých sa mohli dotýkať aj iní ľudia, pretože vlastne o korone sa vie, že sa pár hodín ten vírus vie držať aj na neživých povrchoch. Hej, takže on sa tam síce nemnožia tie bunky, ale proste prežijú tam zo pár hodín. Takže pokiaľ vyjdete mimo karantény, pokiaľ ste nútení vojsť mimo karantény, tak prosím vás, pokiaľ máte aj nejaké jednorazové rukavice, prípadne aj obyčajné rukavice, ktoré potom doma umyjete, dezinfikujete, tak si ich dajte, takisto rúšky. Bohužiaľ na internete, na Facebooku vidím mnoho hejterov, ktorí hovoria, že rúšky nemajú význam a teda a iné rúšky a hen také. Ja som to tiež publikovala aj myslím, že je na to veľa štúdií, ktoré sú k dispozícii aj na zombri, aj všade možne. Akýkoľvek materiál, ktorým si zakriete ústa, má význam. Hej? Nielen pre vás, že vás nechráni, na to sú tiež štúdie, ale pokiaľ vy náhodou vírus máte a neviete o tom, pretože inkubačná doba je dlhá, tak vlastne vy tým ochraňujete svoje okolie. Hej? Tie rúška majú o to väčší význam, čím viac nás ich nosí. Takže prosím vás, čumte ako na exota na toho, kto rúško nemá. Hej? A nie naopak, že vy proste prídete niekam a na vás čumia divne, že máte rúško. Nie, musí to byť naopak. Za exota musí byť ten, ktorý ochranné rúško nemá. Tu vlastne s tými rúškami, rukavicami aj disciplínou to prebiehalo tiež všetko veľmi postupne. Bohužiaľ ľudia museli začať zomierať na to, aby sa tí ostatní zobudili. Dnes vlastne tretí deň počas kúzory totále je situácia naozaj taká, že našťastie to už väčšina ľudí rešpektuje. Takže napríklad môj manžel, ktorý bol predvčerom nakúpiť, tak povedal naozaj, že nikde ani nohy v uliciach, vlastne len policajné
hliadky a tých pár ľudí, čo bolo nútených výjsť von, tak naozaj všetci disciplinovane držali veľké odstupy a všetci mali rúška a väčšina z nich mala rukavice. Ako som už spomínala, tak absolútna karanténa a chiusura totale. Ľahká naozaj nie, hlavne na psychiku. Deň 2 sú OK, potom keď to vlastne je ten 3., 4., 5. deň, už človek myslí na iné veci a čakajú nás týždne, čakajú nás, bojím sa, mesiace. Čo sa týka nejakých predpovedí tu v Taliansku, ja som si tiež skúsila aktuálne dáta nahodiť do nejakých mojich matematických modelov. Bohužiaľ, tie koeficienty toho exponenciálneho rastu sú veľmi zlé, dokonca sú horšie, ako boli predikcie. Boli predikcie pandémie a aktuálne to vyzerá ešte na horšiu pandémiu, než tie pôvodné predikcie. Takže by som bola veľmi rada, ak sa mýlim, nejdem to tu ani nejak hovoriť, no budeme veľmi radi, ak v lete to bude fajn. Ak v lete budeme mať čiastočne vyhrané. Bohužiaľ niektoré odborné predikcie aktuálne špecialistov hovoria o tom, že vlastne dobre bude až po lete. Hej? Uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Samozrejme, čím skôr, tým lepšie. Ja vám všetkým držím strašne palce. Myslím na vás. Som neustále v kontakte s veľa z vás. Takže čokoľvek by sme potrebovali sa spolu porozprávať, tak sa mi ozvite. A veľmi vás zdravím a držíme si palce navzájom.